Priatelia, týždeň za nami a som tu s ďalším vydaním našej relácie Veci verejné. Prvá vec, ktorej sa chceme venovať, je vlastne už len také konštatovanie, že neskoro, ale predsa Glvač nakoniec odstúpil. Myslím si, že úplne zbytočné bolo tých, neviem, 10 či 12, či koľko dní to ťahal. Úplne zbytočne nechal na seba liať špinu. Dokonca tak akože potutelne mu hovoril Sulík, však v poriadku, nech ide znova na kandidátku, no však ak by to smeráci urobili, tak nič lepšie pre opozíciu nemôže byť, lebo tak dobrý terč to nenájdu. Zmysel toho neviem, aký mal, skutočne toto nepochopím. To, že keď ho už odvolávali, tak nie. Bolo nekonečne smiešne, trapné a úplne, ako ja už ani neviem, úbohe, tak to je to správne slovo. Že keď Ravas povedal, teda podpredseda Mostu, že keď ho znova budú odvolávať, tak už ho Most nepodrží, tak potom ešte volal Bugárovi a že Bela to naozaj, naozaj. No ja už neviem, akože pre Boha, čo chcel. Most urobil serióznu vec, nechcel ho potupne nechať položiť, ale komu nie rady, tomu nie pomoci. No tak keď mu Bela povedal, že ako maj pre Boha súdnosť, ako odiť sám, lebo ťa vyfliaskajú len také fukoty znova, keď už pochopil, že nič iné, že vraj najinteligentnejší človek smer, no pre Boha to hádam nie. No ale však keď to robil Kočner, tak akože budiš. Nebudem sa k tomu ďalej vyjadrovať, lebo fakt toto nemá žiadnu úroveň, ale dobre, odišiel. Aj sú niektorí naštvaní, lebo už tak hovorí, no dobré, teraz Smer bude hovoriť, že sa dokáže očisťovať, že to vlastne také procesy sú tam a že tí najskompromitovanejší odchádzajú a to nám moc nie, nejako, že to nám nesedí a tak, keby radšej bol ten skorumpovaný, no dobré. Budú si musieť Matovičovci hľadať niečo iné. Mal tam takú vtipnú vec, že dobre, teda, ale keď ja, tak potom aj všetci, čo ste boli s Kočnerom kámoši. Je to také troška detské, hej, teda, že Kolár bude odvolaný z toho výboru pre verejnú správu a že on ich s Kočnerom niekedy dávno zoznámil. No tak Boris Kolár je ten posledný, ktorý môže niekomu vstúpať do svedomia, ale ako toto už je také, že keď ja, tak aj ty a teraz všetko. Áno, opozícia sú strašní, ale strašní pokrytci. A treba to hovoriť, ale toto už je také, že ja odstupujem, ale aj potom vy a vy ste taký, onaký. No, dobre, nemá toto fakt úroveň. Dobre, poďme ďalej. Ďalšia téma je, že boli tu špekulácie, že Most sa spojí s dobrou voľbou Druckera. Nejaký koment k tomu by asi to chcel. Ak by to nastalo, bolo by to racionálne rozhodnutie. Prečo? Pretože je dneska úplne jasné, že Maďari sa už spolu nedajú, teda maďarské strany. Je jasné, že od Bélu Bugára odišli všetci Slováci, možno tam nejaký Švejna ostane a mimo parlamentu ešte Chmel. Ale to je akože nepodstatné. Je asi jasné, že nedá 5%. Akože tretíkrát ten figel už nevíde. No a ako, dobre, Bela bol 30 rokov v parlamente, alebo takmer 30 rokov, nejaké 3 mesiace mu budú chýbať. Nemusí vlastne odísť preč. Akože zase ja nie, že by som nejak smútil, keď nebudú Maďari, ja ako toto úplne v pohode prežijem, ale prečo by to v istom zmysle malo zmysel a mohlo by to sťažiť alebo dokonca priam ochrániť Slovensku pred liberálno-agresívnou progresívnou vládou. Ak by prepadli hlasy Mostu a prepadli hlasy dobrej voľby, čo sa zdá, že keď pôjdu samostatne, tak sa stane, tak prepadne 6-7-8% hlasov, lebo spolu by mohli dať tých 6 až 8. A to je nejakých 14 mandátov. A je práve veľmi, veľmi možné, že tých 14 mandátov niekomu strašne bude chýbať. Ak bude Béla Bugár v politike, je takmer istota, že nebude môcť byť v koalícii s Matovičom, čo pre kvalitu slovenskej politiky môže byť obrovský bonus. Na druhej strane najčistejší z čistých Kiska povedal, že
kto sa čo len jemene obtrel o smer, tak detné deti a na 10 kolien je prekliaty a špinavý a s nimi sa nerozpráva, takže ako za ľudí a Drucker nebudú nikdy, lebo ho sklamal. To nás zase sklamal. Andrejko, veľmi nás sklamal a čo, žijeme s tým, ale však dobre, v poriadku. Tým pádom táto, nazvime to, volebná strana by blokovala 15-16 mandátov pre veľmi negatívnu potenciálnu koalíciu a bolo by to fajn pre Slovensko. Drucker nie je charizmatický vodca. Drucker nedokáže vytvoriť, vyvolať emócie. Drucker je taká sofistikovanejšia verzia mistríka. S tým, nejde do niektorých agresívností mistríkových. Tá jeho skvadra tiež teda akože nič moc, ale však v poriadku. To, čo je voči nemu, alebo to, čo sa chystá, je ešte horšie. On iste bol možno relatívne úspešný manažer, pracuje vecný, všetko v pohode, ale nemám emóciu, nie je schopný vyvolať, zmobilizovať ľudí. Čiže v tomto prípade je to smola, zbytočne stratené peniaze, zbytočne stratená energia ľudí. Ak by mali v dobrej voľbe a v Moste elementárny pud politickej sebazáchovy, tak sa nejak spoja. A tak zároveň by vlastne ďalej fungoval ten koncept slovensko-maďarskej strany, hej? Lebo však dneska už v Moste nie sú žiadni Slováci, možno ten Švejn, ale to je nepodstatný, hej? To skoro nikto ho nepozná, akože štátny tajomník, dobre. Bývalý Hajekovec. A potom je tam, potom sú tam čistí Maďari, no a teda tých Slovákov by tam dodalo v podstate dobrá voľba. Takže ak to nepôjde, tak škoda, ale tak uvidíme ešte. Ešte majú skoro mesiac na to, aby nejaké racionálne rozhodnutie prijali. Hovorilo sa o tom, je to vo vzduchu. Neviem, či sa budú kasať, že to dajú. No tak keď to nedajú, nedajú, v poriadku. Akože viem s tým žiť kľudne. Hovorím, ja ani jednu z týchto stran určite, ale určite voliť nebudem. Ale keby prešli, tak by mi to až tak nevadilo. A skôr by som bol radšej, keby prešli, ako keď by mali ich hlasy prepadnúť. No a teraz poďme k takej tej možno filozofickejšej alebo všeobecnejšej téme, že nie len tá Podinková, čo ma strašne vytáča na, alebo vyrušuje na súčasnej volebnej kampani. Súčasná volebná kampaň je vlastne o jedinej téme. Tá jediná téma je korupcia, ako všeobecne. Všetci kradou, všetci kradnú. Všetci sú podliaci, respektíve tí, čo sú pri moci, kradnú a my sme tí čistí. To je tá najväčšia falošnosť. A teraz si to rozmeníme na drobné. Tie veci, ktoré sa snažia ako absolútne poprieť realitu, je gorila tréma. Hej? To sú akože nástroje, alebo teda dôkazy o tom, ako to funguje, všetky tie floskuly, unesený štát a teda ako tá hrôza, že časť policajtov, časť prokurátorov, časť sudcov je skorumpovaná. To je v každej krajine, možno u nás o dosť väčšej miere, ako je to slušné v slušných krajinách. A samozrejme, ale, a to je to podstatné, dáva sa tu psia hlava, že vlastne teda gorila, že to je vlastne ten, že vďaka Ficovi, aj to, že to fakt je kauza Dzurindovej vlády, to vie každý normálny, ale kto chce akože nevidieť, tak nevidí. Hej. A médiá chcú nevidieť a stále to futrujú malé tieto. Tréma, selektívna, toto je najväčšia ona. Ja sa strašne teším. Som neskutočne nedočkavý, kedy už spustí sa komunikácia Nicholsonovej a Kočnera. Ako si hrdličky hrkútali, čo všetko hovorili. Možno to bude ešte oveľa horšie ako Jankovskej. Som potom zvedavý, čo naša najčistejšia a najsvedomitejšia a najspravodlivejšia Lucinka urobí. To som zvedavý. A veľmi jej to doprajem, lebo ja mám informácie nepriame, spolostredkované, nepresné, ale teda také, že to bola poriadna divočina. Tak nechajme sa prekvapiť.
Bude to veľmi zaujímavé počteníčko, ako profesori z tie bohemizmy, ale niekedy fakt, akože už sa nedá. No, vyzývam všetkých. Vyzývam Todovu, nech konečne prestane kryť týchto podvodníkov z opozície. Pusti tú trému celú, sakom prásk, všetkých 600 strán. Prečítame si. Nebudem spať zo pár noci, ale prečítam si to. Dobre, a teraz poďme ešte k jednej veci, také déjà vu, také už raz videné. O čom je dnešná volebná kampaň? Hej, povedal som o korupcii, nástroje gorila, nástroje tréma. V roku 98 sme robili ako politologovia, alebo teda takú štúdiu, alebo možno to bolo skôr, to nie je podstatné. Obsahová analýza politických strán. To znamená, strany kandidujú s nejakým programom, sľubujú voličom, že chcú robiť to a to. A potom, samozrejme, mali by sa spájať tak, že tí, čo majú podobné programy, sa spoja s tými, čo majú podobné programy. A tí, čo majú diametrálne odlišné programy, sú v opozícii, hej, keď to urobia. Čo sa stalo? V 98. sa stalo to, že stredová HZDS bolo odpálené a ľavicová SDLK išla a sprznila sa s pravicou, hej, akože s Miklošom a s podobnou čvárgou. Výsledok, samozrejme, SDLK absolútne zakapala, hej, to voliči jej dali, ale ukázala sa jedna vec, to bola zrada na voličoch, programy, hodnoty sú nič, osobné antipatie sú všetko. Toto je najväčším hriechom, najväčšou traumou slovenskej politiky, že vlastne klamu voličov, že liberál sa spojí s ultrakonzervatívcom, že pomaly ľavičiar, čas progresívco s ultrapravičiarmi z Osasky, len aby nebol Fico. Lebo Fico, samozrejme nie je iba o Fica, lebo to už je len symbol, to nie je podstatné, ale ako popretie programov, popretie hodnot, to je tá najväčšia hrôza. Tá šialená personalizácia, volebná kampaň je čistá lož, čistá manipulácia a čistá emócia. Nulové vecné riešenie, nulové hodnoty, nulové akože vízia smerovania spoločnosti. Strašné, takto neskutočne zdegradovala slovenská politika. To mi na nej strašne vadí. A potom mi ešte vadí to, že sa absolútne choro dávajú akcenty. Tie akcenty politiky sú také, že dneska sa tu rieši, napríklad, keď už teda sa, že kto všetko bol s Kočnerom a nebol, áno, 5 ľudí už odišlo, prokurátori, sudcovia, Jankovská a tak ďalej, že, a koľko ešte pôjdu. No, keby boli aj opozičníci, všetci, ktorí boli v tej tréme, to by bolo ešte len veľmi, ale oni neodstúpia, lebo však oni si myslia, že oni môžu všetko, hej. Dobre, poďme teraz k tomu, čo ma veľmi, veľmi vyrušuje. Robia sa to také proxy, také vedľajšie témy, ako keď už teda je nutné o tom hovoriť, tak napríklad sa rieši to, že Kotleba sa stretol so Sulíkom niekde v Maďarsku a že teda aký je Sulík podvodník a potom, že vlastne áno, toto je podstatné, ale nie najpodstatnejšie, že a teraz to treba jasne povedať, jasne vysvetliť, zdôrazniť a toto je úplne, že hrubo za čiarou, že Saska keď vznikala, tak sa skoro nikto nepoznal. Náhodne sa stretli niekde na Facebooku. A človek, ktorý každého poznal, je Kočner. Hej? Však nakoniec bolo také obdobie, že najvzdialenejší poslanec Sasky bol zostupavý. Hej? Všetky ostatní boli bratislavčania. Tak on bol hlavný personalista a on musel povedať, tento môže ísť na kandidátku, tento nie. Čiže tak aj Baránik prešiel, aj Nikolsonova, aj všetci. Hej? On bol ten človek, čo mal červenú kartu. On bol ten človek, ktorého poveril Sulík, aby očekoval, preveril, odobril, oštemploval, tento smie ísť, tento nesmie ísť. Hlavný personalista. Hlavný, on vlastne skladal kandidátku. Áno, ešte raz. Kočner skladal kandidátku Sasky. Kočner mal tu posledný placet, tento smie, tento nesmie. On rozhodoval. Toto sa nedozviete. Druhá vec. V Sasanke, keď teda boli tie veci ohľadne toho, že ako bola tá voľba generálneho prokurátora, kto bol a kto nebol. A potom tie reči, hlavne tie podstatné reči sú. Mágia alebo magičnosť voľby generálneho prokurátora bola o tom, že keď bude zvolený Trnka, padne Radičová.
A nikto s tým nemal problém. Všetci sa na to v zásade tešili, lebo však neurotická, hysterická, slope, bla bla bla, všetky tie reči, však to tam bolo krásne povedané. Ale, a to je to podstatné, potom príde Mikloš a s ním sa dá, lebo však fajn, lebo Mikloš to je normálny a podobne. No a teraz strih, rok 2009. Rok 2009 Nicholson dáva Sulíkovi prepis Gorily. Sulík si číta, čo robila Bubeníková, tohto vypláca Mikloš, tohto, ona vypláca Mikloša, ona vypláca Dzurindu, toľko miliónov z elektrárny, toľko z paroplynového cykla, toľko. On vedel, že Mikloš je mega gorilý, akože mega gorila, mega zločinec, mega zlodej. A on dnes, Sulík je bojovník proti korupcii. On, ktorý rok predtým, však v Smečku to bolo, ešte raz to opakujem, a toto má byť akcent kampane, prečo sa mainstreamoví novinári, prečo sa Kovačič Hanzelová, prečo sa Kovačič, prečo sa Hríb, prečo sa Leško, prečo sa Vagovič nespýta Sulíka. Pán Sulík, v roku 2009, vy a Matovič ste mali prepis Gorily. Prečo vám nevadilo ísť do takejto vlády? Prečo ste ich podporovali? Prečo ste nechali ministra financií Mikloša, človeka, hlavná postava Gorily, aby ďalej fungoval? Ako vám môže niekto veriť, že vy ste proti korupcii, keď vy ste vlastne tohto človeka odobrili? Vy ste s ním nemali problém. Kto vám môže uveriť, že vy ste naozaj proti korupcii? Nie je to tak, že vám vadí jediná vec, ak kradnú nie vaši. Keď kradnú cudzí, vtedy ste najväčší bojovník s korupciou. Keď kradnú vaši, je všetko v poriadku. Tak to má byť, tak to bolo a tak to aj bude. Prečo sa ho to nepýta? Toto je esencia kampane. Toto má byť problém. Vy, Nicholson osobne, v denníku SME v týchto dňoch potvrdil, že Sulík išiel do vlády s ľuďmi, ktorí boli hlavným aktérmi Gorily. Sulík nemal najmenší problém bratať sa s týmito ľuďmi. S nimi spolupracoval. Ja sa pýtam, prečo má problém s Kaliňákom, keď nemal problém s Miklošom? To isté sa treba spýtať Matoviča. Toto má byť problém kampane. A celá tá stavba, že oni sú proti korupcii, sa zosype ako domček z karát. Absolutne a jednoznačne. Toto má byť podstata kampane. Vy ste vedeli, s kým idete? Dneska je znova reinkarnovaná Gorila. Dneska sa všade hovorí o tom, aké toto bolo strašné. A dnes už pozorný čitateľ vie, že ľudia, ktorí boli vtedy vo vláde, s tým nemali najmenší problém. Nemali problém s megakorupciou. Tak ja sa pýtam, ako je to možné? Ja sa pýtam, ako im môže ešte niekto veriť? Toto má byť téma kampane, toto sa pýtajte, toto im dávajte medzi oči, toto, ako áno, v verejnoprávnych médiách sa ich to niekto nespýta, asi ani v teatrojke, ale pre Boha, aspoň Tomáš, alebo ja neviem, kto tam chodíte do tých relácií, toto sa pýtajte týchto ľudí, keď oni niečo hovoria, a spýtajte sa to hlavne Sulíka a hlavne Matoviča, lebo títo dvaja. Beblavý môže povedať takú vec, že on veril Dzurindovi. No dobré, tak akože fajn, keby bol chovanie z osobitnej školy v pohode, ale dobre, nechajme to tak. Držal hubu a krok, bol to oportunista. Chcel byť ďalej v politike, no tak bol kýmkoľvek. Dobre, priatelia, toto je vec, ktorú som chcel povedať, ktorú sa nedozviete. Ja sa opakujem, dobre. Ale opakovanie majetka múdrosti, dostal som spätné väzby, kde hovorí, hovorte to stále. Hovorte, aspoň to ešte raz to zopakujem, čo sa okrem iného stalo v Dzurindu. Elektrárne, 880 miliónov, 46 elektrární, Vojany, Jaslovské Bohunice, Mochovce, Nováky, celá Vážská kaskada, fotovoltaické parky, všetko. A návrh ešte 30-ročný prenájom Gabčíkova za euro. Po 15 rokoch, keď to chcel zobrať naspäť, aj to zobral Fico.
Arbitráž za jednu elektráreň. Odškodné 550 miliónov. Neslychané. 880 miliónov za všetky elektrárne a jednu na 30 rokov navrch. Keď polovicu z toho už si nakradli, tak za odškodné za to, že 15 rokov nemohli za euro to mať, 550 miliónov. VŽ-tka 60 miliónov dolárov, neviem koľko je to, 85 centov je teraz dolár, čiže 54, 53 miliónov eur. Dneska Číňanom to chceli Amici predať za 1,5 miliardy 1500 miliónov. Krátke veci. Toto boli ľudia, s ktorými veľmi rád, veľmi ľahko a veľmi fajn vládol, alebo chcel vládnuť Sulík, chcel vládnuť Matovič. Urobte si pre Boha sami na to názor. Dobre, takže pomaly končím. Som zvedavý, čo si o tom myslíte. Samozrejme, racionálne veci, pokiaľ sa dá. Ja vidím takto charakter kampane, jej falošnosť. Jasné, že troli úderky naskočia a zase budú akože iba jedných a tak ďalej. No dobré, ale tí jedni sú akože morálne autority, tak preto ich demaskujem, strhávam masky. Zdieľajte to, hovorte o tom ľudí, píšte, pokiaľ možno normálne veci, keď nie, však mne je to jedno, ale dobre. Majte svoj názor. Ja som povedal, čo pokladám za potrebné, za vhodné. Ak sa rozhodnete, že nás chcete podporiť, budeme radi. Zatiaľ, dovidenia, do počutia.